Práve teraz sa na našej krásnej planéte nachádza približne 8 miliardy ľudí, z toho 0,17% je Slovákov a Čechov. A ty si jeden z nich. Si jedinečná bytosť. Tak ako všetci ostatní. V dnešnom videu sa budeme rozprávať o tom, aká je šanca tvojho narodenia. Môžeš mi napísať do komentárov, akú šancu by si typol. 25%. Alebo 1:6. Touto otázkou sa zaoberal týpek menom Ali Binazir a jeho výskum priniesol celkom zaujímavé informácie. Takže na to, aby tvoji rodičia mohli mať teba, tak sa najprv museli stretnúť. Svet pred 30 rokmi bol o niečo menší a tvoj oco nemohol mať každú ženskú, tak zoberme do úvahy šanca, že stretol práve tvoju mamu je 1:20 000. A to, že sa dvaja ľudia stretnú, neznamená, že budú mať dieťa. Najprv musia prehovoriť. Na to je šanca 1:10. Potom musia ísť na rande, to je tiež šanca 1:10. 1:10, že budú spolu dostatočne dlho. A nakoniec ešte šanca 1:2, že budú dostatočne dlho spolu na to, aby mohli mať dieťa. Z toho vyplýva, že šanca po ich stretnutí budú mať deti je 1:2000. Ak skombinujeme šancu, že sa stretli so šancou, že ich stretnutie bude viesť k tomu, že budú mať deti, tak zatiaľ šanca toho, že si sa narodil, je 1:40 miliónom. Na to, aby si vznikol, je potrebná spermia a vajíčko. Každá spermia a každé vajíčko sú geneticky odlišné a ty si výsledkom jedného konkrétneho vajíčka a jednej konkrétnej spermie. Žena má za celý svoj život 100 000 životaschopných vajíčok. Muž vyprodukuje za čas, čo je žena tehotná, okolo 4 bilióny spermií. Z toho vyplýva, že šanca, že sa stretne to vajíčko a tá spermia, je zhruba 1:4 biliardám. Ale to ešte stále nie je všetko. Na to, aby ťa tvoji rodičia mali, najprv tvojich rodičov museli mať ich rodičia, ich rodičov, ich rodičia, ich rodičov, ich rodičia a ich rodičov, ich rodičia. Budeme rátať s tým, že pred nami bolo približne 150 000 generácií ľudí, no a keďže minulosť bola taká, aká bola, a nie každý mal dieťa, budeme predpokladať, že v 50% sa tak stalo. V tom prípade šanca, že celý tvoj ľud ostal nenarušený, je 1:10. Umocnené na 45 000. Toto číslo je 10 na 562 krát väčšie ako počet atómov v celom pozorovateľnom vesmíre. V tých 150 000 generáciách sme ešte nezarátali to, že sa musí stretnúť to vajíčko a tá spermia. Ak to teda zarátame, tak zistíme, že výsledná šanca toho, že si sa narodil, je 1:10. Umocnené na 2 685 000. To je jednotka a za ňou ešte 2 685 000 nul. V percentách je to 0, 2 685 000 nul, 1%.